Lodka, tu sa budete cítiť ako princezná. Doktor Balog nás poveril, aby sme sa ti s Jirgušom venovali. Prečo až tak? No, dostali za úlohu nahučať vám do hlavy, že aj dievča z vašich pomerov môže v živote niečo dokázať. Ak má okolo seba tých správnych ľudí. Aj ty študuješ vďaka štipendiu? Ja nie, mňa podporujú rodičia. Finančne. Aj keď otec a bratia si myslia, že zo mňa nikdy nebude doktor. A asi by ani nebol, keby túto Sandra sa so mnou neučila. A doktor Balog mi dodáva sebaistotu. Vy ste taký dobrý anjel, pán doktor. Asi každá žena, ktorej sa rozhodnete patriť, tá vyhrala v živote. No to určite. Neviem, či moja partnerka vie, čo vyhrala, ale toto je určite musím povedať. Pardon, ale mám otázku, kolega. Existuje nejaký dôvod, prečo si túto moju krásnu pacientku preložil zisky na izbu? Neviem, ale asi došlo k nedorozumeniu, ale slečna Lota je stále moja pacientka. Ja som celá jeho. On sa o mne pobil. Áno. A ako, moja milá? Tým, že kvôli indispozícii odišiel z vašej operácie? No, neodišiel. Len ju z technických príčin nemohol dokončiť. A vy ste študentka medicíny alebo advokátka doktora Baloga, slečna? Prepačte. No, rozmyslite si, ak teda naozaj chcete byť doktori, či nezmeníte túto raz za niekoho, kto odhadne svoje sily natoľko, že potom nemusí utekať zo sály. A že kto je tu pokrytec? No ja. Ja budem študovať právo. A pokojne budem obhajovať túto pána doktora. Viete, on ako by mi zoperoval dušu. On zašiel všetky poľavé miesta. No tak to vám gratulujem k oddanej pacientke. A veľa šťastia pri liečbe. Ty chceš ísť študovať právo? Nie, to som vám tak tresla, aby vám dal pokoj. Ale prečo nie? Možno na to právo máte. Jirguš so Sandrou vám zoženú nejaké materiály na príjmačky. Dobre. Mhm.